Stráči si to, pojme. Minus 600. Minus 380. Minus 600, ty krk. Jebe, já nevím, kolik lidí. Dobré, chlání, kdo chce čo držet? Povedz si, kdo čo drží. Bono, zobereš mid? Bono mid, token z něm Bčko? Může? A neblokni ma do okna, bo no. Skúste tak držať. Dal jsem na Ačku tentokrát. Ty koko, ten Jank. Už se těším, jak je budu dávať bombičky. Mhm. Oni jsou full stack, piati? Jak zjistím. Mid něčo? Čau ty, netáhlo. Doufám, že nebudete zas chrcet jak totální gumy a vyřvávat na celou... Podles zas, čo je? Pomaly hrajte, jsme 5v4, pomaly. Může být podles. Token. Pred 2-1. Já stěhním. Beří, beří asi 2. Podles nič. Čekám na Ačku stále, šli nahoru. Je tam aj bomba, jdem tam. Pěkně, Nio. Dva ještě, jenom. Oko, na blízko, na blízko. Jde ti, do... Jeden marker asi. Zasajtom je, zasajtom. Bench. Bench, asi už. Kur mi ujebal. Schovaj sa, schovaj sa. Ja zabijem z boku. Aha. Takže 5-5 lau. Čo som povedal? Dobrý, ja. A to prečo sa mňa akože otočil ten kokot len tak, že mám piči, otočím sa a jebnem ti jednotku? Však teraz som kukal len na... Minus rep, vp, aimbot, shooting, negev. 5 hlav, hej? Dude got a knife and cheating. Reported in tech support what's with video. A prečo ja mu mierim na hlavu a dám mu 26 z dvoch? To kde som akože strľal? To čo je? Ty nerozumieš, že... Token, ty vyjebanec. Zastrelte ho na spavne, ja to jebem fakt, nebudem s vami hrať nikdy. Ľud, objednával som si jedlo, de kokot. Mohli mi mít. Vyhoď ma, vyhoď ma, vyhoď ma. Mohli mi mít. Koko, token. Ačko, palac jeden. Pekný žolák. Hovienka, v okakanej rytke. Hovienka, v okakanej rytke. Hovienka. Koko, ty vyjebany. Nám ide bol. Dobre. Zlavo. Balkón! 12 mediacov, ďakujem. Poď mi hádzať smognami, to je piča tam chodí. Nevieš mi flashnúť? Čo by som vybojil ten mit? Môžem, môžem ťa flashnúť. Tak buď iba, ne, čakaj na smog a potom tam iba kempy. Čo? Môžem... Aj, chcem ujebať, nie kempiť. Piči. On dal zase 3 killy, tým kokot. Či jasné, 3 hlavy. Flešim ti mi, povedz kedy. Poď, flešim. Flešujem. To jeba, on zase ide. Ty kokot, 9-0. Dvaja sú na dvaja nám ide. Ale malinko má jeden, má dingy, dingy. Už ťa vidím. Ja som ti říkal, že sa porhra blíži. Ja vieš, no ja to tak chvíľička. Podles? A stále si myslíš, že niekdy dáš tých 20 000 hodnocení? Ha, nikdy si nuličko! Nikdy nás neumlčíš jako mentál! Nemohol som, nemal som náboj a dvaja sú namídení v konektore. Ty kokot. Traja mi to. Jedu, čo to? Vypnem blerpy. Myslíš, že to je dobrý napravo? Či dobro je, brátom, nech som to zabijem, ti hovorím. Ej, nikdo sa na Twitch, ďakujem ti. Dobrý večer, iba ti pripomínam, že tu robí? Hitne z 20 000 elo. To je Tony. Hitnem, keď to nebudú cheatri. Pekne žalo, popiči. Dobre, čupko. Čak, ale čo ti mám povedať na túto hru? Nebola to hlava, však nie? Ja si čupoval po hodine. Vyjebaný miráž, skurvený, pojebaný. Prečo smejem, ty kokot? Ja nervia. Prečo smeješ, ja mám minus 600, ty kokot. Púšťam ten mid, má ja to mám piči, 16 000 po tejto. Nebudem tam chodiť ani. Budem... Jungli, ty kokot, alebo čo. Z konu to pikuj. No. Nebudem to pikovať ani kokot, si nechám pustiť. Tak mu prasný nejmo, ty kokot teraz. Má málo banáku, dostal hit a hlavu a žije z 5-7. Naposledy sme ho kúpil v živote. Bacha, solo. Pit.
Tu bol jeden. Kokot, ty si reflexor a kokot. Bože, to je piči. Raz jedna. Aha, si okay. Sam. Okay, vydrbané je YXNG 186. Ježiš, prečo nejdeme, prečo hráme túto mapu skurvenú furt? Je to mapou, že? 99-2 som mu dal, môžeme vyhrať kolo, bohužiaľ. Mám boostov. Už vybehol mid. Zube. Piči. Zapadne ma. Jeden je konektor, či to zapíšu. Tak hoďme mi hečko, je granát. To je nám ide. Prečo ma zabil zo shortu? Lebo ja som bol v smoku. Kámo, mi tam hodili molotov, hečko a dva spolu. GG chlapci. Čo som mal robiť akože? M-ky, bezkumíčové. Je to límie, mne môžete dať studentem, už to tady nefunguje. To isté, jak včera ten Mirage vyjebaný. Skurvená MAPA! Nie, stačí ich zabíjať nejakým dátrakom, ty kokot. Nevieme to ani, smogy hazard. Ja som aspoň prvý, vieš? Čo, to je dobré, som rád, že nech sa ti darí. Si časný, oni nevieme, že nevieme. Lil bol nothing crazy. Možno musíme nehrať ako žebráci. Ležáčko. Vybíjať kokoti všetko. Na istotku. Tak oni. Chodia mi do miba. Nestačí, aby on prestal vidieť nejako, aby oslepol nome pri komplete. Dobre, no on čituje no. Jasné, že... Počúvaj to, prečo ako... Nič, teraz som to overil, lebo proste strieľa niekam úplne inám a zrazu behne ma podal. Nemáš šanci, BK, OX, DDDDD, jaký to je pocit prohrať 5 hier za poslední 24 hodiny memem? X, jebal som ti otca. Sa ide dostal intro, vidíte? Nemáte defusy. Dostal lavu. Ešte nemá malo, posledný dostal hit tiež. Nemáte defusky. Nestiame. Nehaď do hry sme aspoň. Dobre, s bonom už nehrám. Plus, jedem to. Bonom takzvaný Call of Duty aim. Ako nejak som bol na soličke vyjebaný. Šúchačke. Ja budem sadiť a ani sa nepohnem, že si garantujem. Dobre, 6-0 už nebude nikolo pomeh, máme na chupulku. Stačí sa bytoho cheatera, sme v kľude. Sú lepší cheater, je tam jeden proste cheater, bohužiaľ. Čo spravíš? Miško. To mi ide. To hit. Pekne. Andro. Hory. Kamarátko, jak sa otočím teraz do pekla a zbieram do chrbáta. Ale čo?
Šťava z kokota, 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 šťava z kokota. Také peniaze majú dosť. Chodím do baráku. Ja mám 4 a nemôžem nájsť. Som to flashol či nie? Nie, asi nie. Presto. Joker, to ďakujem veľmi pekne, díkes. Sa mi páči, ty neviem, či pičuješ a neviem, či piču hráš. Mhm. Lil Way. Lil Vol. To čo traja? Ej, aj tu, tak. Zapalím to. Nám ide. Málo ma, a zapadí skurviacký kokon. Kúka na teba, začne strieľať mňa do piči. No aj no. Mid. To sú tak videoklipy, toľko no. Kúka na teba, ujebe mňa, napíš? Ne, idem hrať do hru, ja to mám piči. Barako je mŕtvý. Toto jo. Čo tam už cheatera skurva teho? On je už džangla. Vy. Viem, či Bčko ich asi nepojde. 15-3 chlapci. 15. Market. Bčko idú. Bežme. Počkaj na mňa, je skúsim skapa, dobre? Je tu Molly, ideš. Kedy ma maličko na sajte. Na sajte? No. Druhý Molly tu je, musíme počkať ešte. Jeden je mŕtvy. Flashem mi to, flashem site. Si akurát mňa dojebal. A benčí asi. Aj na ľavo jeden. Dobí asi. Nice. Ber vipo. Ten šo trikol je ten kokot. Vyjebaný skúšie. Vidíš to, tebe treba vypičovať a vyzačo hrať. To je úvod. Neboli na Ačku, že vy furt prehrávate Bčku, vy retardi dvaja, ty kokot. Vy nevyprávaj nič prosím, fakt. Jaký retardi dvaja, keď ja tam nebývam. Ja chodím na mid, tam je bonus nium. Tu máš vipo, na mid teda. No, tak daj dík. Neho, predaj granát. Á, tak... Retardi! Čak môžem. Tak to bolo si ma pýtať skôr. Jebať už. Si oberám. Zapalím proti Rašu. Ja. Flešem top mid. Môžeš, mám tým. Ešte jeden A point. Najde. Do piče, kde som hodil? To je odrazne tu jebal. Bova predá. Api. Ty vidíš? Top mid. Je tu bomba, poďte. Api bol jeden. Nemrtvý. Okej. Držím to spawn. Chce ju držať ty, Bono? Nevidím to ani piču. Môžem prísť Ačka? Strieľa do mňa. A hit. Môže, no. Je tu už na blízko. Nepušuj ho. U mňa on pušne. Poď do piče. Jak sa dá takto vysť? Tak je dobrý, čo? Ja neviem, chláň, máme bombu všetko a vy tam vykapete, jak doma je fotkaný, pojebané, ty kokoš, fakt. A prečo keď máš scout, Bono, ideš na blízku s diglom, ty kokot, keď máme bombu? No, lebo už ma videl, že som prebil, ale to ne. Ale ja keby stačilo len opluť. 96 som mu dal. 96 som mu dal. Dobre, že volá do predtým mu nedal. Vyvracám sa. Vypubujete? Mi je zle. Prečo? Lebo kašle. Kašli na toho? Zle, mi bylo zle.
smogli ten hit, smogli ten hitos. Jasné, že Koko dá perfektne načasovaný smoke. Oh, možno na šorte? Pred B, pred B, pred B. Ačko čisté. Ačko čisté úplne, no. Či smoke tam nebyli? Ťahnite. B. Bežíme, však Koko dačko, dačko tam trošku ďalej. Že short, to mi niekto vie povedať do piče? Short. Čo ty jebeš, ak to máme smoke? Dík, token, cením. Celý čas. To je kokot, ešte jeden tu je. Nemôžem ho zabiť. Čo nič, vlásajte a nemôžem to zabiť. Však ale ty, koko by ste jebli na tom bečku jak kokot! Ja som sám na bečku jeblý. A prečo si sám? Však my máme 2, 1, 2. Asi nie, očividne. Lebo ja som sám na bečku už asi štvrté kolo. Po piči. Idem s tebou teda. Ja som chcel niečo tam raz. Idem tam ja. Teraz tam budú traja. Koko, mňa začne strieľať. Ideme Deagle, či ho ideme spraviť? Zo shortu ani to nič nepovedal. Ja by som išiel Deagle iba 2000. A jedno. Jo. Stoky nás skáča. Odles. Pekne. Dobre, 3v3, 3v3, pomaly hrajte. Ježiš, už na šorte. Na šorte. Dobre, na šorte. On ti ma pušoval? Kto ti jebe? Tak to je koľko, ktorý sa... Čiže mám niekoho zlomiť nosi, čo? Čo mám zraviť? Čo za mňa, do... ma proste hantil do piči. A kde sú nejaké zbranie? Čo je to? Aký ty to zbytne. Žolo, jebná to fakt. Drž piču, prosím ťa. Mám to piču. Jebne si vás to hanči, to je ule, ty kokot. Pozri si, s kým hráme, ty kokot. Však mal len volhek, tak čo? Však to je pohoda. 21 fragov za 11 kôl. Vyjebaný Miraž skurvený. No, to je jedno, ešte, že by... ešte tam majú červenú, ty kokot, že to najviac hrajú do piča a proste my ideme Miraž. Ale tu je o to, že on vidí cez steny, Žolo, tu nie je o to, aká to je mapa. Inferno znamená. Má inventár za 2000. Prečo a čo keď? A čo keď má? Absolutne nie, že to je absolútne jedno. Radek čitoval, one, ty kokot, si predstav CS-ku, normálne pol roka, ty kokot, nedostal ban. Minus 600, chlapci, ďakujem. Minus 400 skoro. Je mi zle, mám pod 7000. Ja ešte som to nevidel, lebo... Ja proste vyhrám hru, aj tam mi nezapočíta body. Je to level 10-50, hej. Miro, nástup. Chceš jak grinder? I know. Len vtedy neboli 4 a teraz sú v každej hre. Z 10 her 8. Just little, I'm nothing crazy. Vieš čo je halus, že aj keby to odpovedal dvaja z nich a hneď tam ostane, tak sme prehrali. Osiris hack plus Watts bypass for win. Ja to siahnem, ti hovorím, ja budem čítovať, čo dneska to jebem. Pochopu presne, lebo sa zblázním. Musíme hrať matchmaking, chalani, facetry jednoduchý, chápeš, tam sú nie cheatery. Tu je to proste, tu hrajú iba odvážni chalani túto hru. Čo dajú ešte jednu pauzičku, skurvisini. Reporti toho skurvisina na volek, okamžite mu dať report. Som dal asi 70 reportov už. Som nemal čo robiť. Jeblý cheater, skurvený, vyjebány, potkanský. Ja, nemá nič. Nemá nič, no. To má život. Čo to je za retarda jebleho, čo znamená do vlastných komentov? Poznam bústu na to, čo akým YouTube ti skúda. Jasne. Poď to povedať, lebo oni si vykopušujú. Piči. Prečo mám top mid, ale nie chcete? Dio mne, ty kokot. On... Po, do piče.
Čo to bolo? Kúkal priamo do buče? Predstav si, že mi tam padol molly, flash a granát a ešte sa aj do mňa strieľal. Proste ma zastavil, vyšli som na ten z Tony. Ešte aj Tony Parker, ty koto. Verím mu. No aj ten druhý, že? To si neprežil, že? To do piče. Polský výber nás tu zabíja, ty kokot. Oh, ja mám iba minus 100. Plus 300. Iba? Ja mám minus 600. Iba? Tipné bono, 6 fragov do piči. Ty si podobný. Ja mám 4 pohodička. Či není do piče, jak to mám bugnuté voľaké. Joj, som posledný. Čo ideme? Ideme min, vysmokuje alebo niečo? Jebeš, ja som hral po pol roku, tretia hra, toto je moja. Myslím, že mám trhať dolo. Bude aj jej prvý. Čakajte na slovo. Dostal dink. Dink. Mňa zabije vlastne. Pekne. Poď Bčko. Čo, dve, jeden mŕtvy. A neblokuj ma. Poražový. Môže byť ešte jeden Bčko. Už Markete jeden? To je ten čurák vyjebaný. Okay, Ačko. Dobre, ten hráva Ačko. Tak poďme Bčko, poďme kontakt s Bčko, dobre teraz? Vyletí niečo, mám jené. Desetička. Nie, musíme držať čo najviac času. Poďte vyletie, ja smoknem. Nie, nie, poďme Bčko, nedávaj. Bčko kontakt, úplne. Ja vám smoknem kitchen, hej, okno. Hej, minime kontakt, to smokni. Ja smoknem top mid len tak, nech si myslia niečo. Smoknem top mid, choďte pre tebe pomaličky, choďte, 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 nepočujem ani zo šortu. A hneď ak prvého uvidíte, tak rašujte ako kot. Dva kalachy. Môžem smokovať kitchen? Počkaj ešte, počkaj. Ešte počkaj, jedna prvý oný. Na výstrel. Máš sa smok ešte jeden. Môže asi. Poď bombu. Nikto tu asi neni, neni rozbité oné, poďte. Veš. Poď. Už môžu byť chrbať, ale jak to náhodou oné. Ty mi nehovorí tam s tým akačkom. Kamaráde, tak tento je úplný kokot. Čo ti jebe na tú hlavu? Market, dvaja. To čo dal ten kokot vyjebaný príde povedz? No málo. Čo ti jebe to, čo mi zastán ten potkan pojebaný, za hlavu mi pustil. Dobre, vysmokujeme Ačko, či čo chceme spraviť teraz? Môžeme mid, hoďte mi tu smoke jeden ešte. Ja mám okno, smoknem a konektor. Dobre, ja ti tam hodím smok. Bacha na buž, hej? To videl ma, pekle. Čakajte na... No jasné. Short. Lol, tak po tebe strieľal. On je jeblý. Bčko, medie mŕtvy? Short jeden. Jeden bude short. Skáči do zádu, skáči do zádu. Pekne. Bečko, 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 bečko. Bečko, že si nám bečko. Letím. Ja to môžem spodlesť ten kokot? To sa už nie raz do 16 tisíc. No, neverím ani piču. Do 13. Teda ma volek. Ja hovorím, to je ešte. A kde je short? Nikto si myslí, že tu ťa neuvidí. On tu skákal ten kokot, on tam je. Tam mu one tap, kúkaj. Myslím, že to je.
mi to padlo. Prostě náčku kokot, vyjebaný skurvený, chápeš? Nekúkaj nič, len dom. No ma zabije, ale keď teda to vidím. To čo si zaspal? Som to vzdal, čo som už videl. Jenom dvaja živí, nie vidí v kalach vyjebaný. Aj na pomaj, ty kokot. Skurvený potkaní. Potkáňoš, kurva. Poď by som kvím zaspal. Mám to jedno. Jedno z toho. Ožrej, to je proste vybavené. Mám to predať? No. Hodí mi smoke, či hodí ti niekto? A máš. Máš. Hodí, hodí. Máš, máš presne pod sebou. Poď na ten smoke, toľko, no bo oni sú jebli. Kurde, máš výgle. Napraviť sa mi tu. Strádeno, tam hodím hečko. Jeden je na Bčku. Asi odišiel stajal. Nemaj bombu, chalaj potom. Bčko čisté? Zabrte bombu. Bčko, si zabrte bombu, jak môžete. Jebol. Ačko. Konektor vyjebaný. Je to hrať. Mohli sme. No musíme chodiť tam, kde není ten skurvený ony. X, NG, 186. Rád sa mi chce, tyko. Tabatierka? Môžeme, môžeme dať jeden tabáčik, chlapci. Poumene. Ja mám zase smoke, vysmokovať ten mid, chalani. Môžeme, môžeme, môžeme. Oni to robili a bolo to veľa. Ešte chceš, čo? Nemám. Poležím na teba, poď. Čakaj na smoke. Neviem ti, kokotská kurva. On je jeblý! On, ja, počkaj, má aimbot alebo voleg alebo čo má? Nemôže vybehnúť normálne a zabehnú mi pusiť dva náboje a umrem vždy. Tam nie je ich šanca. Tam ešte nie je ich šanca, čo on má, ten kokot. Feel bro. Aha, ty kokot, je žalo. Ne tu v kone. Pekne. Bacha na dlhoného Lilbro. Je lepší Lilbro? Ja takého Lilbro. Za sajtom, pozeraj ti dom. Je market. Stiahni asi neho, skúsiť nejako. Iba vyhač, vyhač. Tu bude nejaký kokot určite začúpený. Bohu máte na mide. Jaj, no dobre. Ja som solo, neviem, ako mne vedel. Ešte tam jeden, ešte tu jeden. Ten to nechcú ako také prefajly dávať tých kokot, že som skoro... Moc by bol to pre týmu. Jebane, z jaký prestrel mi. Nechcú. Niekto ti to bečko, on býva v sajte? Neskáče na auto vôbec? Pod autom býva. Nemal som kava, nemal som. Nevadí ďalšia výhra. Ja už ja nemám chuť to hrať, ale chápeš, ja dostal minus 400 a plus 100, že to je úplne nezmyselná skurvená hra. Pekne žolo, pekne. Nie. To je ten kokot. Ale podľa mňa tam je viac tých kokotov. Nice, poďme Bčko. Čo? Ty kokoto, bodomo mi, kurva piča. Tu diuru mi dal ty kokos, čo ti jebe? Jeden pod domom na Ačku. Aj, pekný defus. Poď mi na šart. Poď mi do sajtu. Už vám ide do kuchynky. Na patkáne. Prosím, zahral jak profesionál. Treba aj toho skurvy syna zabíjať nejakým zázrakom. Poďte mi ten smoke, ale mi ešte. Prasači ako brá. Prasači ako brá. Token drop. Pohni ti tak nakvapkať na hlavu Geňo. Hodni smoke. Ja ti ho zahodím, ja ti hodím. Dobre. Ja mu hodím a tým poď vyklčovať Ačko. Tak, na, to pušujem.
No, nie, alebo chceš to pušovať? A zbranie, kde ja by som hodil pod schody. Lebo to nevedia, to ich prekvapím. Tak skúme bez flashu, keď chceš prekvapiť. Jeden je pod schodami. Zapadím džanglu. Čakaj na smok. Šmitka. Hodím moly. Som na piču, hodím moly. Môžem sa páliť. Čo? Není? A on vypušil. Vyvražím džanglu, podozaj to. Tu je na spodné, vypušil určite. Na spodné. Jo. Vlastne, vlastne, vlastne. Náč, som sám. Pekne, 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 pekne. Poď ja, zoberte bombu, poď ja. Ostatný bol Andro. Je bomba. Vyber toto. Je short. Pekne. Under the water. 92 som udal tomu kokotovi, jebilo mu zas. Sacia kubra. Ja som jak capol. Jaké to asi bude pro nás falešne nejadí na comeback? Ticho, jebže na to čest, fakt. Ale nebol tam nikto teraz pod domu. Už nemusím ani nákup, tí jebanci. Ja teraz vyhrať nákup. No. Už som mal granáty. Bono, utíkaj a hoď iba pod schody, hečko. On to preskakuje, vieš? Vždy. Pod domov je. Malinko ba. Uče, vráca späť jebáňa. Máme čas. Vráca, hovorím. Práve sú mi okno, short, stop mi. Na svete je potom. Daj sa to hádže do piči. Je mŕtvy? Poďme to flashem na kota úplne. Jeden išiel market. Sajte bol potom. Sajte mŕtvy. Jeden v konektori. Flashujem, baka. Ty si kokot. Jungle. On kam hodil, ty kokot. Jeden je kon. Konektor. Konektor. Ja zabijem, sám. Ja zabijem, nevšimajte si to v konektore. Skúsi, ja som na bečku sám, ja som na bečku sám. Ja som na bečku sám. Dobre, už splen to na... Tak, dobre. Tak sa pojď. CT. Vypomal. Úplne hra na čas, hej? Nepíkuj vôbec. Ja na škvírku iba. On nemôže píknuť. Nech pozerá podľa mňa po tebe. Stavuje vypenko. Skurvy syn vyjebany. Cheatersky. Ja by som šiel vyhečkovať okno na mide, ale počkajte na smoku. Ty keď smokneš ten kon, tak on ide do toho smoku a dieruje jakéby top mid náš. Takže tam nestojte z výparskej pozičky vôbec. Hoďte mi ešte jeden smok. Píkli naraz mid, takže... Mám. Ale flashni to za to, keby pušval. Ja im rýchlo do Andru, ja im idem do Andru. Pečne, chod. Bono, pušujú kon. Čakaj, ale čakaj. Pušujú aj Shore hneď. Shore jeden pušuje? Dieruje? Pušol Shore úplne ho pušol. Nejme to hečkovať? Je tam. Je tam, ty kokot bol tam. On mu neverím ani piču. Short. Flešujem short. Short. Pala, ale toto je, nadomlen, kine. Išiel do Marku 1, išiel do Marku 1. Jeberi ti, koľko ty jebať, ako môže prestreliť? Siani, zmeníme pre bombu. Vybehol okno. Obidva videní, to je taký. Toto nechcú nevie prestreliť, ty kokot. Ty o tebe nevie? Ty kokot. Dobre, prebíjal. Nepočul si náhodou prebíjanie? Prebíjal, no. To malo delay. Ale už druhý bol za ním, to čo bolo. Čo? Chill, bro. Bro. Nothing crazy. Daj mne, som... Dobre, na ten mi dani nechodí už, poďme to Ačko nejako rozobrať. Iba ho vysmokuj, nech tam majú akože oči. Hodím nám smoke a poďme všetci na nejakým zázrakom. Okay. Dropni niekomu. Komu mám dropnúť? Nikomu nedroboj. Dropol som. Čo som dropol, ty kokot? To nechcem, neviem prestrať, ale ma prípadne, ako kokot mi dával. Kedy smoke?
Dostal hit, ale je lepší, je rýchlejší, je mobilnější. Je prostě turbo. Ačko je kokot. No to stále do domu. Já půjdem do turbulentnější. Mrtvý jeden? No, ale já nemůžem ještě z domu. Toto je zapalivý. On do molotové stojí. Oni jsou tak jeblí, jeden může být kon, jeden může být kon. Jeden na schodoch a jeden CT. Učekám běž, Usain Bolt. Dva jeho, dva jeho. Konektor. Pekně do píče, pomer dvě kola, kurva. Já si myslím, že ten cheater to robí na schod a potom nás vyjebe v posledním. No. Jen začne tváří, že není cheater, chápeš? To je trapný. A Majewall, chápeš? OK, no. Vono, hoď. Však je to cheater, no, že ja som Děkujem. Nio, nevieš predať granáty nejaké? Smoknem ten mid? Smokni, smokni. Ale aby som nešiel, oni to drží akože short, kino aj konektor. Poďme vybehnúť Bčko, narýchlo. Ja vyflešujem Ačko. Hodím tam Hčko a chodí pred B, všetci mi tam prídeme. Pozera tam, pozera tam. Schodov. Zapadil som junglu a ideme pred B. Je na šorte stále tam. Možno bejdí kokoty. Under. Pri aute, pri aute. Drifám under, drifám under. Zabíte to na bežku. Pekne, pekne, bežím, bežím, bežím s bombou. Jeden má 5 HP. Už nedržím ten under. Môžeš Bono ísť za nami, prosím ťa. On už a 5 HP tento. Vybral. Short down. Bono, ty si proste na Ačku, choď do piče. A čo som ja mal, jak tam preletieť? Však ísť s nami. Nebo za mňa, že? 1 na 1 B. Pohoda. Škoda. 31 na fragavu. To je jedno, mali sme ich spolu, by sme ich dali, ty kokot. Zasa rozdielujeme, jak majú vyjebanci, vyjebany, skurvení. Teraz čo? Sa mám zabiť? Minus 561. Minus 300, mám 16800, pomeň do 10 000. Ja budem mať skôr 10 000 ako 20 000 tejto skurvenej hre, lebo za Miro. Pre hru máš minus 400, chápeš? Za výhru plus 100. Nevadíte, Mira. Chodím mne zle, ako kot. Skúšam všetko do stávky. Serus. Ten bed aj prešiel ten bed? Nie, neprešiel. Musím mu cancelnúť, bohužiaľ. Koko mi je zle ako prasa. Napojte sa. 2000 rating som odjebal chlapci za 2 dní. To bola sranda, ja chud zase. On mi zahraje asi Vertigo. Ďakujem za hru, chalani. Ešte ideme jednu, nie? Či? Sú teda stávky. Ja by som ešte jednu išiel, ja to potrebujem, chápeš? Ja potrebujem si ublížiť. Mám 5 prehry po sebe. Kde mám body? Tie stávky neišli, chalani. Skúste teraz dať stávky, možno tieto už pôjdu. Teraz pozrieme, mám 5 battle pasov, nepadla mi ani jedna jediná vec, nič. Chýbaš tu jediný ty rest, som to lobby. No pomeď, ty kokot mi je zlé, a kokot čo? Nejde mi otvoriť shift tab. Bože môj. Počkaj, mi chýba 4, a kto chýba? Ja mám horúšku. Tak Miro mal ísť, že vraj. Bonos ide hrať, píče mi nejakú. Miro ide hrať, hovoril? Tomu dáte invite, Miro. Či ide? Neviem, či ide Mirko. Dal som invite. Či som chorý, z tejto hry ochoriem, kamaráde. Mám chuť sa zabiť. Ale ja som strašne hladný, potom dohrať túto hru, pustiť nejaké video, skočiť pre jedlo, najmä sa spoločne a zahráme Warcraftíček s hudbou nejakou, alebo niečo normálne, kde ma nerozjebe od nervov. A ešte, ak vo Warcrafte prehrám Battleground, chlapci, tak tu rozsekám stôl, ti hovorím. No ma zlomím stôl a hneď objednám nový. Rez, čo myslíš si, že je dôležitejšie? Farba vlasov alebo farba kože?
vlasov. Čo si myslel, že odpoviem, ty kokotko? Ja viem, čo si chcel odpovedať. Si korekt. Není som korektný, ty jebko jeblí, ale... Čiže proste ryšová černoška ti vôbec nevadí. Som povedal, že sú dôležité farba vlasy, nie pokožky, chápeš? Lebo keby nejakú bombičku, černošku, číňanku alebo hocikoho, nejakú úplnú, že jebu, tak by sa ti normálne rozplynulo srdiečko na prach, chápeš? Nie? Moje srdce patrí jedinej. Ale oči nie. Oči v pohode. Odpísal vám Ires, či neodpísal? Dobre, ja to púšťam, jebem na ňo. Čo tebe, jak sme mohli prehrať zas? Nejde bet zas? Ja neviem, čo s tou stránkou majú tí opičáci. Čiže no čo bude vyhrať, či prehra? Animal sranda, som tu pískal aj kokot. Nedostávky. Nie, to je botrix, vieš, jaký bot. Áno, vydám si ten ban hneď. A čo? Všetci už vieme proste ten postup. Nevieme, bude to, buď to bude... Mirage alebo Inferno. Nie. Oni pôjdu Vertigo. Prečo si nezabudol Ancient? Kvôli čomu? Takže Vertigo, hej? A však tam budú na výbere dve mapy, chápeš to? A radšej si vybereme medzi Vertigom a Dustom, ako oni, keď si budú vyberať. Či my budeme vybrať? My vyberáme medzi Ancientom a Nukeom. Zostane Inferno a Mirage. Nie, Ancient Nuke zostane. Ancient Nuke. No. A zase ideme hrať Mirage, lebo Serta no. Vidíš? Keby si spravili podľa mňa, tak kamaráde, máme to. Žolej, poj, vyjadri sa. By sme mali Dust 2 alebo niečo. Žol, názor, otáznik, referencia, náhrad. Však vaša mapa, ale ja som bol prvý, chlapci, tak neviem. Však ale tu nejde o to, aký si bol. Ale aký budeš? Nie si povedať, Piško. Koko, jak tu môže byť samý cheater v tej hre? Jak tu môže byť samý cheater? Čiže počúvať, mám tu ešte dve pedrožuvačky s tetovačkou. Komu to nalobím na ruku? Kto príde, mu to najbem na ruku, alebo na krk. Budeme sa tvariť drsne. Pedro, dojdem tak mne. Ten taký červený. Ta červená. Dobre, čo smoukneme? Minus 400, plus 100. Minus 600. To je kurva lucky. Počúvaj, Žoloč, vieš smoknúť obi dve z toho spawnu? Čo? Rusáka máme s tým. Konektor, okno, smoknúť, vybehneme všetci short. Nikto sa nekúhajte. Lucky, lucky, go short. All of us, short. Yeah, short, rush. I go ace solo, bro. Hey, fe, fe. Trust me, please. Tam ideme? Smokujeme okno, konektor a ideme short. Dobre. Čakaj na smok. To hraje proti žene? Flešujem short. Short! Je tam ešte jeden vzadu. Neviem, kto sa tam postavil, jak vyjebaný skurvisin, ale akože... Čo teraz ideme spraviť ako my? Neviem. On jungle. Sme dvaja. Short ide jeden. Osam je takto, nemusí to piknúť, musí to pušnúť. Škoda, že nažíš lnáčku. Unlucky. A skapal tam jak píča. Ja im dovolené do kina, poď. Tak zrovna to spíkne ten kokot. Zlomil by som mu nos. Žeš, ty sme za 80, aby sme mohli ísť Bčko. Ježiš, máš maličko. Oh.
Hej, to nebola hlava, si kokot mi povedz. Tá druhá. Dosť damage, chlapci, po piči. Díkec. Tak vieš, ideme že short a niekto sa postavil do stredu shortu a strieľal sa. Mal som jeden náboj a bol tam človek, tak čo som sa mal nechať zabiť? No nie, preskočiť a vybehnem za tebou. Idem followovať. Ty sa postavíš a narazím do teba, potom ty sa uhneš, vybehnem zase na piču. Ešte hečko sme dostali aj kúto. No. Prvom do papule som dostal hečko a hlavu do piču. Anti-rake. Default. To risknem. Undefault. I'm around the pallet. MK. Čo, koľko chce ako tento akože, ako dostať nábojov? Jeden hit som mu dal? Jeden hit, samozrejme. Dobre, čo teraz? Nula damage team. Ty smoknem ten mid. Nerobím, nedávam pizzu vôbec. Poďme iba na blízko ku konektoru a poďme tam. A niekto smokne short. Ja si odložím smok. Hoď mi ale. Here we go. Je ešte smoke? Kolej, ktorý dostal nažrané ako... Kam ste ísť? Smokujem short. Boss me. Flešujem short. Samozrejme, on je dobrý ako to proste. On so scopom vybehne normálne. Ešte. Nechali ste konektor, poďte. Pozerám short, choď. Tento zoom je na close, ja ho jebem. Jungle. Traja. Jungle a short. Môže byť CT, pozor. Dobre, jungle. Polepší tento. Famas. Naľavo ti preskočil. Naľavo! Ale ja som ho počul, ty dement. Ale som ho nevidel, ty kokot. Čakal som, kde ho budem počuť presne. Aha. Hlavne, že tam hlava mu vyskočila za skrabicou, ty kokot. Ja som videl tú hlavu. Aha, a prečo sa tam nebudem? Ale aj naľavo bol, ja on má 4-3 asi preto. Ja tak. Mám tiež 4-3. Play. Hodne. Thank you. Fakt si jebol hen tomu. Tak tebe jebe na hlavu. Je nad tebou v tabulke napríklad. Po piči. Dobre, tak asi, ja jebím celý galion, nechám s galionom vôbec. To predávam, nám s pištolou iba. Rukami ich hraj iba. Proste chodia škrť ich. Nožom. Skočil na štor naspäť. Pekne zaujím, pekne po piči. Ticket. No jasne, už na close ma pušuje. Dva smáčku. A málo v jungle. Junglou. Počkaj, aha. 5v3, 1v3, pohode. Token názor. Ako, bál by som k tomu názor, mám to úplne že v piči. Pod ním. Posknúte účet toho prvého. Budete radi. Kaž? To je systém, kam? 202 hodín, no jasné.
všemu najval. Nějaký Xim Kronus user. Tak to ti jebe na hlavu. Ja sa stále pýtam v živote, že prečo? Prečo boh kokot skurvený, vyjebaný, v šlapkách? To si robíš ale piču, chápeš to? To nemôže byť pravda ani. Dovolím takýto skurvizinom byť, že zdravý. Taký kokot by sa mal rovno na vozíku narodiť, čo čituje proste. Dole a hore. Konektor, konektor. Dvaja sú tam, ty kokot. Ešte jeden. Konektor window. Nepikujú, pohodička. Idem na Ačku pomaly. Idem na Ačku jeden, minimálne. Hodíš do bombu, hej? Keď tak to ešte zvrtneš. Bože, mi padla hra. Altap? Nie, sama od seba. Poď, poď. 20 sekúnd. Mali by sme hrať flex po nociach, polko, radšej ako toto. Tam nebude skôr diamond ako toto, 20 tisíc. Po hore, palác. Dobre, plentuj, plentuj, počkaj. Ale kde kurva? Ona vidieť. Poď za tebou. Ja som už na kous. Škoda, no. Škoda, že tu je zase nejaký skurvisínsky podkan pojebaný, 202 hodinový. Cík, ako mi to je zle. Čo ti jebe? Ten Meli má na profilu 4 účty v banu za cheating a má tam cheaty na Meliho. Profilu. Tak viem, viem, teraz mi to povedlo chlani. Čo to je? 4 účty zabanované. Ja, ja, no, to som zabudol vlastne spomenúť, to som videl na začiatku nič. Vieš. To je vieš. Pozri sa, áno. Ja ho jebem do huby, normálne si tu skurvy syni vyjebaný. Táto hra je v piči, chápeš to? Proste, no maj, to je každý jeden cheater. A prečo aj, prečo keď má na Steame, že Vacbanec 1500 dní naspäť, prečo vôbec môže hrať CS-ko? Je jedno, kto ma zabil. Chápeš, to mi je úplne jedno. Teraz si cheater skurvený, tak nemáš mať možnosť hrať multiplayer hry, chápeš to? Dobrý, ako... Prečo my v týme nemáme cheatera vlastne? Neviem, my máme proste Mirka. Takto presne strieľa Miro. To čo robí ako? Tak je jebli? Čo ti jebe? My tu máme proste kokota, čo nevie na CS-ko, to je debil a v enemy týme máme cheaterov. A to kam ide teraz? To si myslíš, že stihnú ako Bčko, či čo? No time, brother. No time. On ho nepočul? On ho nepočul? Nie. Koho? Neviem, ja som počul nejaké kroky na mide. Asi mám halucinácie. No čo, keď Meli tu bude stáť, kúkaj. A prečo si nezobral to akáčko? No, on to nemá šancu stihnúť. Čo robí ten koko? Reportite ho, že game ruiner. Okamžu nám report. Griefing. To môžeme aj kicknúť do piče.
neskutečné. Ale řelo mě na tebo, takže opatrně. Sice plačem, ale jakože oprávněně. Má to baví tato hra. Tu bol. Dango. To je schody. Kokot vyjebaný normálně, pojďte Ačko je proti jeden. A někde je zbraň? Konektor, konektor. Aha. Koľko má nábojov? Čo, mal dať cennutý zásobník na jemce. Ten bude na Bčku posledný si myslím. Tu ma nevíš zo schodov čupeť, že? Nie. Default je plant, či kde plant? Tak prostě bože tam jako, že ješi v tom píkovač, že těm náhodou nebudem čupit. Prvýkrát jsem tam byl v životě. Poslední zastředí. Poslední se 7-1. V troch. Že bys mi jich zabil. Jsem dneska chaloval, mal jsem dneska... Další už nejdem, je mi jedno, kdo dopadne. A jsem window. Šalá jsem mal, Cezar. Cezar šalá jsem mal vlastně. Jistá nakonec, to nepoznám, že to jsou smoky. Vybol konektor. Nepovedal jsem ti to. To je dobré, ale dá mi toto s diglom, ty kokot. Kukajú sa na mňa. Jeden. Dvaja tam boli. Zase už tam dvaja. Dobre. Ti rozdávaš pál týlom. Však čo? Však tedy tam cheater, čo je na tom? Prečo by si nebol cheater, keď za to nie si postihnutý, vieš? Nič za to nemáš. Len stúpaš z ranku. Prečo by si hral vlastne bez cheatu? Práve, že si postihnutý. Však hral postihnutý ako myslím oným, vieš? Že nič zlé sa nestane. Proste môžeš cheatovať v tejto hre. Ne, ale to pravda ináč. Prostě jdeš bez oného. Úplně. Neprehráváš. Ale zahráš si jinou hru od Valve a dostaneš ty kovo normálně hex, ty kovo na celou hru a na konci ban. To jsou oni jeblí jak kokot. Čor pod oknom. Čakám ťa pod oknom. Bože, jak se to volá ani ten spot. Jeden na sajte, niekde tu vjebaný. Neviem kde. Najeb mu ju. Poď. Chod do piče už fakt. Má málo v kone. Ja to jebem. Dvaja po mne strieľajú. Jeden jungla. Čo, čo, čo. Tak ďalší jungla. Takže 4 A. Jo. Koľko má akože HP? Na mistra 9 euro a je aj ten free, ale len vidíš, že kde sú hráči. Len no. Traja, ten to jebe. Že 58 dvoch, hen to bolo dobré. Píšem si. Čo mi skydol? O, šalát som mal, Cezar, kamaráde. Kako ja mohu niekoho zabiť.
short. Vypo short. Hej, ty short, hej. Tebe. City. Nemohol som už prejsť, som presne jen tam stať, presne tam. Zabij ho prosím ja, Bčku čiste. Ja aj tvoje na Ačku. Už máme kokota vlastne. To je ona idiot. Nemoc. Jeden na CT. O chodí prosím, že ste spal na zoberi tú bombu z baraku, lebo on tam nehal ten kokot vyjebány, chápeš to? On je normálne guma je jak kokot. No by už dal pusinku na lice barmanovi, fakt. Musíme ho ísť pozrieť, kým sa najeme, chlapci, pozrieme aj oného, Nobyho. Nobyho v Tajsku. Nebude na nej človek? Nie. Čo ja stalo iné meno a 16? Však čítri? Môže byť teda. S čítrami? Môžem. Čo spraviť? A devče. Tu si da. To to pozerá on či nie? Aha. Ďakujem. Prečo? Prečo? Molly. Guma jebla! Proste... Oni sú kokoti! Ja môžem byť enemy v týme cheatery a u nás je bot! Bez cheatov! Nič, minus 400. Čo, skoro sa vidíme, chalani. To už ale spolu nikdy nehráme, kamaráde. Pozbieram sa vami vyjebanci, tak prehrávame ako koty. Zrovna sme vyhrávali non-stop s tokenom a pridal sa normálne Neo Miro a je to v piči. Short. Throwing flashbang. Tak on sa kúka do smoku z Vipo, kde padlo hečko. Jo. Nemám bombu. Pekne do kňák. Ešte jeden bol sa mi zdá v džungli. Vipo. Nie, ho môže flashnúť. Nie, flashním džunglu. Flashuje ti teraz? On tak neflashuje. Mám mi teda bombu druhým, teraz. Skoč na okna, skoč na okna. A CT bude druhý, nie? Čo pozeráš, Neo? Hell. Džadža? To pod token, strelil mu hlavu, kto to vypočí. Hej, Dax, ďakujem za ten sub, díky. Som sa niekde. Neverím, že máme kolo. Môže dropnúť niekto? Niekto vypko? Nemôže dať. Hoď mne, prosím ťa. Nekúpi nejakú bram niekto. Tak netreba, v pohode. Máš? Kde si? Hodím ti ju sem, lebo ten kokot, chytajú. Zober si ju. Zbytočne naťahujte, tak sme T-čka. Ešte jedno kolo, keď dáme a podarí sa nám štart, tak sa to dá, ale... Firebox jeden. Firebox. Point smoke shield. Pekne nie. Pekne je. Hej, clear. Zdravím, dám ho jeden. Zapadol.
Hej, je čo? Zornica tu. Mě už ťa dali. Viděl si ho? Nie. Může být na ninji někde kokot. A budeme vybehnit peklo. Na zrná podle, kde stojí můj. Tak tam možno vybehol, a jsem ho neviděl, kokot aj bleho. Plus 115, pojďme. Kokotský pes vyjebaný. Díjali nový sub. Super nick. Budu playing lucky. I could be short. OK. Dojde s ním, s kokotom. Ja. Čo robím? Mám nervy v CS-ku, kamaráde. Nervujem sa, jak kokot. Beep. Nice. It was fake, it will be. Maybe. One, another one. Tak je to úplňák. Spodou možno? Na CT som niečo, na T-čku som niečo počul. Na sebe, vybiehajú. Sobie, ryby. To USPčko je hovno. Prijavte. Jo. Kde je vás? Som ahoj ku niekde. Ještě tak zbytočná zbraná skurbená. Majú plen, tak potřebuju dať Galilea na diálku. Kupujem M-ku na 100%. Videl som Redu na Luníku, hej, hej, čas dali, čo si mi poslali. Tak kupujem FAMAS, ešte lepšie. A ja FAMAS kupujem. FAMAS Vesta, pohoda. Lucky Gobi, please. We are out of here. Yes, bro, yes. Prvnáčko 49, to by to. Hori, hori. Chod do piče, fakt. Ja to mne. Mor, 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 pit. Dva je ešte. Nám ide. Čo dostanem za ten diglom, ty kokot? Som 30. On vybehne molotov a dá mi jednotku z digla, chápeš? Dobre. Slobe to skurby syn. Token. Inspektujem to digl. Ja viem, ja viem. Rest. Poď mu vesničko. Ha? Kúkaj. Nemám vesničko. Zober to. Čo ti jebe? To vidíš, že je bagaňa tupa jebla. Si predal pre nejakým retardom s kurvisinským hráme. Hodím tam moly. Vybehol spodne. Žo, koľko máš života? Dosť? 12. Jeden ma málo v pite, dostal hlavu. Je pit, na close. Baráku cez smoke, jednotka. Teda api, api, api. Api, api. Pekne. Jungle. Jaký má Reddy Twitch? On streamuje na Kiku, myslím, Reddy užíva. Reddy, povedz mi, jak to má? Albo Reddy XD, alebo jak to má Reddy? Jaký má Reddy nick na Kiku, že to? Albo iba Reddy, kap s lokom? Chodí hakačko zobrať do opovu.
On bude v žungli, podľa mňa. Iba ready? Dobrý ako kut. Ja že je v žungli. Bože, to je sračka toto hra. 1-8, dobre? Že vyhrali sme iba dve kola po sebe, tak prečo by som mal mať 1-8, čo je? Nič, eto. Ja by som išiel brokovnice a takéto pičoviny. Ja som ďalšie kľú kúpiť. S ľahkou vestou M-ku ďalšie kľú. Palac je čistý, Jolo. Epic. Pekne, Tolkien, pekne. Stiahni Tolkien, prosím ťa. Hrajme už. Jak mám stiahnuť, keď ma strílajú? A sú low nám ide. Na to by dva. To by... Som rád, že tento môj tam skákal a nebol tam a zrazu idem ja skočiť a HNED TAM JE! Meee! Veľa jak kokot. Barák. Call of Duty Vibes, Neil. Balas. Barák. Posledný, posledný. Moli. Škoda. Ten to prehrá na 100%. Ty zaotočil. Ty zaotočil a jebol vymoval. Tak mňa jebol cez smoke, žol, teba jebol cez smoke a tomu to zaotočí chrbtom. Tak je kokot. Retardovaný. Rogunu hra za akú rasu? Elfa. Female elf. Černoška. Za čierny hra. Kam sa nižilo? Kúpi to. Na to mi ide ty dobi. Mám malo. Púšťam okno. Pusti ho, žilo, jebraň ho. Mid, top mid, neviem, mi to zaplažilo. Jím sandwich. Zajím ho, jak... To mi dvaja. Pit. Konektor? Maybe window, maybe jungle. Môžeme ísť do marketu už. Nikto pustil mid. Môžeme ísť market jeden. Konektor tu. Ej, one. Jeden môže byť na CD, jeden môže byť na CD, pozor. Lost mid. To sme veľmi prejebali takéto kolo, chápeš to? To bolo naše kolo, ty kokos. Elf a Černoška, to si kde videl zás? V mojich snoch. Resne už predaj niečo a kúp. Viem. Hečko predám a kúpim ti. Vysoko je dali nízke? V CS-ku ani neviem. Prečo máš na cable venu? My sme robil nervy. Niečo tam je. Žol, tu máš moly. Hodím si moly dole. Máš tam moly. Fúha. Na...
tu. Je to on. Pěkný žolok. Jdeme za tebou, jdeme za tebou. Palác nebo. Bomb. Poslední bomb mít. Stěhuj. Top mít, top mít. Pěkně. Pěkně! Pome! Pome rozvěhat tu šnuru prejher, chlapci. Rozuzliť. Skurvy syn. Vaginální mykoza je špatná a velice nepříjemná, protože pak máš plíseň za nechty, když ti neřekne píča. Deal. Něče je vrtná, něče na. Something gay. No jasné, že zdravý vyšel normálně spalat. Oni už jsme světě? Jasné, že jsme světě. Však jsem to kričal mé před 20 sekundami. Proč jako, že zrovna musel přijít do chyba ten skupy, že povědě mi? Pohodě. Nabíj na nervičky, nabíj. Tento je odborný, úplný. Preraž? Ako bolo by to fakt zaujímavé, keby vyhráme proti Kokotovi, čo má volhek. To by bolo fakt akože neuveriteľné. No nič, dáme diglovicu jednu. Stagej, oni pôjdu za začko. Oni neboli bečko za ani raz, alebo raz. Na Bčku tuším. Bčko, podles. Ještě jeden pek. Bčko. AK, side, AK. Respať ku mne. Nemôžem. Tam stela. Nemôžem. Slime back, short, jeden short. One short. A short last. Short. Nio má kruh, kríž, krk. Ha? Máš kríž? Nemusíš to pikovat. No. Máš krk, to je kríž, jako halu. Máš krk, mama, jo. Ale neklamal. Dobré, 10-10. Pojďme. Proč jsem to napravil to len tak pre stream? Lebo typek mi napísal s cheaterami, keď jsem mu povedal, že skape a že je to cheater vyjebaný, že má iba lil wall, nothing crazy. Škrp. Žoke, vystrelíš, stiahni, prosím ťa, to zapalím. Oni... Top mi. Počúvaj, mám ho na mne. A hodí mi molotov a upálil na zobu. Another one. Hit that. Dále. Big. Save bro. One mid. Ide mi moc zadu, počkaj. Nie, na bečku. Sú tu, yeah. Doma. Pekne. Last bol mid. Last mid. Bajbe chyč. Jungle. Yes, jungle.
Prosím ťa, chat, držte palce, ak to len ide, zohra ty kokot. Token? Token môžem ti hodiť zbraň, ak chceš. Zober si M-ku, teda Vipo, máš ho na zemi B-čkom. Ja, ale oni to väčšinou smokujú, flashujú všetko, takže ja tam kokot spravím. Token streamuje na Kiku, chalím, všetci okrem Žola. Na tých 14, nejakých sabík sa nájde, no jasné, ženský nick, je to tu. Zabalím ja ho. Pekne. Ahoj, ťa. Tady plné hejtko. Dobrý barák. Pěkně. Aj barák. Aj barák, aj pit naraz. Áno, nech preráte, pohode, poručujem. Dám back, bro, dám back. Please. Mali trigger alone. Prečo sa musí furt hýbať, ja mám nervy na ňa, kokot. No, kľudne môže ísť jungle. Hey. Ačko. 5 euro. Hey, kokot. A kúkal ho aj kokota, hej, blé. Jasne, nemôže zo schodov piknúť. Nemôže, odnikal ani z baráku, odnikal nemohol ísť. Kokot jebli. Môžem dropnúť, ak treba. Či ste všetci cool? Tak daj. Na kúb náboje, či čo to je. 10 asistov, ty kokot. Má cheaty tron, drž piču, proste je cheater skurvený, čo s ním spravíš? Máš kríž na krku. Predáčkom sú nejakí chlapci. Ty si na tom ide? Hej, vypušovaný. Tak je žulák. Drž to peklo, drž to peklo. Peklo drž, prosím ťa. Ne! Vybehol smol. Cvočko. Pre volkov, ale spodraj pony. Barak. Api. Mám bombu. Palac bol vlast. Throne flashbang. Pozri sa, vidíš tam na zemi, tam ten dekál proste vedľa tej bomby? On je na close tam u vás. Neverím! Šnúra prejer skončila! Posledný to rád sme to otočili. Tak toto je halus. Mal som dva faragy, dobre? Prvé kolo. Takže minus 600 by som dostal a dostal som plus 100. Ty kokot, ja neverím, ty kokot. Toto bolo hnusne zle od žalúdka na majstej hry. No nič. Zajtra pokračujeme, chlapci, pripravte sa. Hneď po lolku, najskôr predám 3 lolka a potom 3 CS-ka. Plus 118, chlapci. Minus 2000 plus 118. Prišli ste obody, 65% ľudí. Ďakujem, bolo to super. Čet, sme zpátky! Na viernej vlne! Díkaj, zatiaľ.